No, takže som fanúšikom rakovej motorky, aby každý videl. No a slúbil som, teda nesľúbil som, ale teraz to hovorím, že šupnem sem to videjko, ako to dokážem povedať. Tak začneme tým jednoduchším, takže to prvé bolo, že najdeziluzionizujúcejší, takže to viem povedať v pohode. A ďalšie bolo, že rubel, dolár, libra, rubel, dolár, libra, rubel, dolár, libra. Takže snáď som inšpiroval aj ostatných, že šupnú videjko, jak to vedia, alebo nevedia povedať. Peace out.